už je to napnuté. Aha, to je napnuté. Au. Ja už to teraz vykazujem. Dobre. Ahojte. Ahojte. Práve natáčame taký čudný diely, taký dosť bláznivý, že si naplníme umelé poháre vodou a dáme si ich na hlavu. Tá voda tam naozaj je? Dobre. A ja ešte dokážem. Dobre? A to ju aj nevidno. Nevadí. Takže... Keby sa mi nevychotí, vychotím si ju sama. Taký na hlavičku. Však sa mi to švíka po hlave. Hej? A Mika sa mi hlava, nemôžem sa sústrediť. Keďže sa povietru snáda. Ježiš. No ty máš menší, ty to máš lepšie. Ježiš. Čo je? Nič, ak mne sa to šúcha po hlave. Ježiš! Vykotila sa mi to na ruku. Ale mne tam trošku ostalo. Aj mne. Toto sú teda diely. Toto je pozorka. Takže, ako možno rozpočívať? Ideme. To sa mi šúcha už, ešte si ho iba postavím na hlavu. Ale... Kde to stojí? Ukáž? Ja som žal. Každý sa povietru snáda. Ja som žal. Každý sa povietru snáda. Jaj, prepáč, domov, mimo teba, prepáč. Našťastie. Prepáč. Inak by si to schytala. Si tam na školku. Dobre. Poďme si to dopustiť. Moment. Chvíľku pauzu. Dobre, zapiť? Nie. Ale tak ho mám celý mokrý. Nevadí. Taký mokrý si ho mám dávať na hlavu. A ja, ježiš. Ja mám taký mokrý. Tak. Som popravka. Ale tak kúpim sa na. Toto bude taký nudný diel, lebo už máme sa. Takže znovu kráčame. Uvidíme, že aké sme koncentrované. A to si zase! Čo bolo? Dobre. Výrodná náznavička. Ako nejaká malá princeznička. Kedy... Nie, to je v poriadku. Nemôžem poliať tvoj mobil, aby to bol taký efekt. Nie! Pardon. Poď, ideme sa ešte započiť. Kde je? Čo je to pláznivé, nohy sa zrobia. Čo? Čo len to bláznivé nohy nás robia? Jasné. Kúška z toho. Takže, nože sú naspäť. Ježiš. Srdce mi buší, ako keby mi malo vypadnúť. Že utržala meno znova.
pohárika, Krásny strom. urobíš. Pán! Tak môj pohárik asi ho nedlho urobím. A teraz Že? open. Fakt? Nie. Aha. Dobre, robíme veľa čo sa... Ja to mám ešte pohárik. Okolko aut sa spomený. A teraz takto, že mám klobučík. Pán! Mám to na ruku, ty Oršula! A teraz... Eho. Poď dáme si klobučík. To je mokré! Bozujem s pohárikom, nevidíš?